Čo si kýchalo? Si pána. Si páne, ne? Kde ideš? Tomáš, a ty kde si sa vybral? No, pani učiteľka, akože... Life is a mystery. Everyone must stand alone. I hear you call my name, and it feels. Nuž a kľúče si sem odložím do kabelky a hneď k tomu úžasnému Gavlovičovi. Ach, ale odlepiť sa neviem od neho. Kdeže som to len prestala? Matka Zem, to je ale hanba na 100 rokov. Dúfam, že všetci sú už v škole, nikto ma nevidel. Kde mám kľúče? Ach, tuže sú. No to je ale hanba, ja sa prepatím. Také ťažké ráno, veru, kávu by som si dala. No ale či ja tu dáke drobáky naškrabem, však to nejak za socializmu. Ja už moderná, ja už s kartou platím. Tristo Armeny, Vary to už na hodinu zvoní. Aj Gavlovič, prečo si len Gavlovič? Ten Vranov to je vám kaliba.